Pred 190 rokmi sa narodil významný literát, rodák nášho mesta Mori Yokai. Pri tejto príležitosti pripravili spomienkový večer členovia Yokaiho vzdelávacieho a múzejného spolku spoločne s Budapešťanskou nadáciou za kultúru obcí. Ten sa konal v niekdajšom paláci kultúry, dnešnej budove Podunajského múzea, kde bola odovzdaná aj tohoročná cena Yokaiho. Yokai születésnapján, tehát február 18-án már elkezdtük az ünnepséget azzal, hogy egy koszorúzásra hívtuk a civil szervezeteket, illetve pápáról minden évben eljönnek a pápai Yokai. A v deň Yokaiho narodenín, teda 18. februára, sme začali malou slávnosťou, na ktorú sme pozvali občianske organizácie a spoločne sme položili vence k soche Mora Yokaiho. Tak ako po minulé roky, ani tento raz nechýbali členovia Yokaiho združenia z maďarského mesta Pápa. Slávnosti sa zúčastnili aj deti z komárňanských materských škôl a mládež. Keď si pripomíname Yokaiho nedožité narodeniny o 4. popoludní, presne v čase, keď sa narodil, sa rozozvučali kostolné zvony v našom meste. A to nás inšpirovalo, aby sme aj v tomto roku oslovili predstaviteľov katolíckej a reformovanej cirkvi a o 4. popoludní si pripomenuli zvonením toto jubileum. Még gyertyák is égtek a komáromi házak ablakaiban, hát ezt már nehéz lenne megvalósítani, de bízom benne, hogy ez kedvet ad majd a v roku 1925 pri príležitosti z tého výročia narodenín Mora Yokaiho dokonca v oknách komárňanských domov horeli sviečky. Toto by sme už asi len ťažko dokázali zrealizovať, ale verím, že toto bude príkladom aj pre ďalšie generácie, aby sa na Yokaiho nikdy nezabudlo. Program pokračoval v sobotu vo Veľkej sále niekdejšieho paláca kultúry pamätnou prednáškou. Jej zaujímavosťou bolo, že presne pred 90 rokmi, presne v ten deň, presne na tomto mieste, predstavili Yokaiho drámu Zlatý muž v podaní miestneho ochotníckeho divadla. Podľa zápisov v kronike bolo divadelné predstavenie mimoriadne úspešné a rovnako aj my môžeme skonštatovať, že naše podujatie sa stretlo s veľkým ohlasom a hľadisko sa zaplnilo do posledného miestečka. Jednou zo súčastí programu bolo aj slávnostné odovzdanie Yokaiho ceny, ktorú sme teraz odovzdávali už po 9. krát. Spolupráca Yokaiho spolku s nadáciou za kultúru obcí začala v roku 2006 na podnet niekdajšieho predsedu nášho spolku Árpáda Szénásiho. A tak vznikla tradícia, v ktorej pokračujeme a každoročne vypisujeme súťaž. Literárne práce je potrebné odovzdávať do októbra daného kalendárneho roku. Tudtuk vinni ezt a hagyományt tovább, minden évben kiírtuk a pályázatot, és jöttek a pályázatok. A tavalyi évben, októberben van mindig a határidő, 7 pályázat érkezett, és ebből választotta ki a bíráló bizottsága. Tento raz sa do súťaže prihlásilo 7 účastníkov a spomedzi nich na základe rozhodnutia poroty tohoročná Yokaiho cena poputuje do rumunského Sedmohradska, do mesta Kluž, čomu sa osobitne teším, keďže už máme oceneného z Maďarska, dokonca aj od nás, z Komárna, a teraz sa cena dostane aj do Kluže. Osobitne sa teším, že slávnosti sa zúčastnil aj samotný ocenený Bete Pál, ktorý si osobne prevzal túto cenu. Podľa členov poroty zvíťazila jeho skutočne skvelá vedecká práca, takže na úroveň súťaže sa nemôžeme sťažovať. Jediným tieňom podujatia je, že z juhu Slovenska sa súťaže v tomto roku nezúčastnil ani jediný uchádzač. A vo všeobecnosti sa do tejto súťaže tu naši milovníci literatúry zapájajú naozaj len zriedka. A tak aj touto cestou by sme chceli vyzvať Komárňanov, ako aj študentov tu našej univerzity, aby sa zapojili do tejto súťaže, keďže téma je naozaj veľmi príjemná. Boli by sme radi, ak by napísali práce o pamätných miestach viažúcich sa k menu a osobnosti Mora Yokaiho. Jövő évi Yokai díjba, hogy kapcsolódjanak bele, hisz a téma most egy más oldalra viszi el, tehát Yokai emlékhelyekről szeretnénk, hogyha írnának, és azoknak a történeti hátteréről. Našim cieľom je následne všetky práce vydať v spoločnom diele, aby sme mali súhrn toho, kde všade sa nachádza pamiatka na Yokaiho, keďže každoročne vydávame antológiu venovanú tomuto veľkému literátovi. Tento raz to už bude 9. vydanie. O rok bude mať Yokaiho cena výročie a bolo by skvelé, ak by sa naozaj zapojili aj súťažiaci odtiaľto, veď v samotnom Komárne je hneď niekoľko takých miest, ktorých historické pozadie môže byť skutočne zaujímavou
historického štúdia. Komáromban kimondottan, és azoknak a történeti háttere egy érdekes tanulmány.